Oranžová. Stihol som. Hihi, to mi dá akurát náskok s týmto pomalým oným. A zelená mi skočila na ďalšom. Chápať je to? Takéto šťastie. A ešte aj na treťom vydržala zelená. Uhú. By som moc chcela. Ja neviem, nám nejde tá zelená, nejde. Aj dlhé sú červené. Kamión, že NCS. Ten asi... Chcel by som vypnúť ten blinker. To ešte stále ti ide? Vôbec mi ho nejde vypnúť. Jak sa to... Ideme. Robíš si so mňa srandu? Červená. Tie odbočovacie zelené sú strašne krátke, tam ledva stihne prejsť jeden kamión. A veď, kým sa prebral ten motor k tomu, že pôjde, tak hrúza. Ja som vám moc neušiel, tiež som skončil. Hore. Slabé semafory. To je akože najhoršia vec, čo je. Aha, zelená. A ja stojím. Poď rýchlo. Ja som za tebou, 2 semafory. Teraz by mi malo tých 800 eček dať naspäť. Zase červená. Tá červená vlna už ako v Ružomberku. Zelená. Už sa valíš? No, to nie si ty. Hej, som za tebou. Hej? Zase červená. Jups. Sorry. Poškodenie návesu 1%. Kým to neschytal na klad. Hej. Mne ťukol už aj Mirec, ale mne ja neviem, kde mi niečo ukazuje. Keď si dáš F7. To ukazuje, že... Y, keď stlačíš, to si 3-krát. To sú také komandy na tom joysticku, že by som z toho zjašil. Alebo prihrávku do behu, keď dáš 3-krát. A idem vytlačiť z cesty to vyzerá to. No ale už to preháňajú s tými semaformi. To myslíte vážne, že ďalšou ulicou ideme, kde budú 4 ďalšie, to je už hrozné. To v minulom meste, čo som bol, tam skôr nikde nebol semafor, až som začudoval. No. A tu? Darius za to môže. Takú zákazku vybral. Hej. Počkaj, to sa rozbehnem a ho zablokujem. A to len... Neviem, ako sa jazdí. Tvoj náves bol veľmi blízko. Keď ste šli tam do zákruty. Zase semafor.
Nič, v Amerike môžeš ísť na červenú doprava, keď dáš prednosť. A, však budeme ísť aj takto. Na čo by sme išli cez semafor? Dúfam, že už posledný. Proste môj ťahač nevie ísť rýchlejšie ako 45. A tu je pán Darius. No tak ty máš už úplne iné. To je video tak jak na Forze, poď. Peklo. Počúvaj. Ideme. Joj, to ide. To je drag race. Ja som to konečne rozguľal. A ďalší semafor. No ja už nestojím na semafore. Už som ušetril veľa peňazí. No, sa mi dostal do cesty. Tak, hasičáka musíme trošku. Autoslide. Mirec, a ty si myslíš, že máš slabší stroj ako my? Aha, určite. Strašne Prečo? to cítim. Mám najslabšiu značku kamiona asi s najslabším motorom. Ja proste normálne na A koľko ti to 50 som sa rozbiehal strašne dlho. Som viac ako 50 nešiel. Čo? No ja už nestojím na semafore. Ja som to konečne na 60 rozbehol. Nič, ako sa hovorí, doľava môžeš ísť, keď je červená v prípade potreby. Aha. Políciu som sejpul. Tak to bola nejaká kombinácia pokutiek. Našťastie dalo mi len 900, takže to sa za to červenú sa to vykompenzovalo. Darius ide? Ja vzorne stojím na červené. Videl som, čo si urobil predo mňou, ale nešiel som do toho riziku. Musel by si vzdať ako ja pôžičku na pokuty. To fakt? No väčšina mojej pôžičky väčšinou ide na pokuty. A nie. Ťažko. No ale už taký ojazdený ťahač by som si kúpil za to, čo som už poplatil na pokutách. Sme minule pozerali, že koľko máme. Na tomto starom ťahači neviem, kde mi ukazuje tempomat. Asi nikde. No, páčia sa mi takéto fajnové traktoríky nosiť. Áno. Taký dlhý náklad, keď je, tak to je super. Sú tam také aj riadne bomby dlhé, že musíš povedať cez celú križovatku si dať nadjazd. Miro, už ti to rozbehlo? Hej, ale normálne mi také zvuky robí ten ťahač, aký motor vynechával. Alebo nevládal, alebo čo. A vy koľko idete? Ja v tejto chvíli idem už 73. Pekne. Ale to idete cez červenú? Hej, No, hej. ja Kým sa... nejde policia, si v kľude. Keď ide, A to? tak už v kľude nie si. A to ako vieš, že keď ide policia? Len tak Neviem, musíš si možno to ako to- všimnúť. Alebo keď ju objavíš, že ide po ceste, za nimi môžeš ísť rýchlejšie. Ale keď ich predbehneš, tak už ťa spokutujú. A
A čím väčší je rozdiel medzi povolenou rýchlosťou a tvojou rýchlosťou, tak tým vyššia je pokuta. Áno. A najhoršie sú policajné kamióny. Fakt? Akože čo, to najviac stojí? Že ti najviac? No vtedy ťa môžu dať aj do väzenia. Čože? To je blbosť. Hej. Kto ma to tu dobehol? Proste ja idem 76 a on prefrčal kolo mňa. A sanitku idem predbehnúť. Či čo to je? Hej. Musíš ísť Musím aspoň dobehnúť. 90. No, presne. To je proste už žiadna rýchlosť na kilometre. To je možno takých 160 s kamiónom. No. Kde sa nachádza Darius? Troška za nami. Ale už to Aha, páli. polícia. Idem si 90 za políciou na 55. Ide nejaký 75. Tu by som vedel, ako vyzerá polícia. Bielo-čierne auto, keď uvidíš. A väčšinou Dodge Charger. Ale aj také SUVčka Väčší majú takedy. Ne, to je pravda. Áno. Ako z Need for Speed Most Wanted. No, asi ma dobehnete. Ja tu idem za políciou. No ja držím plyn celý čas a rýchlosť nestúpa. Koľko máš? 74. Ah, 75. Zabrzdi. Normálne na 35 na diaľnici sa musí zabrzdať. Tak teraz nadišla moja chvíľa. Dobrý deň. Na Idete chvíľu. riadne vpredu teda. Na chvíľku si to zase užijem. My ťa počkáme na benzínke. Kto vie, možno nás dobehne, uvidím. Tak ja na chvíľu som pustil plyn. Ja už mám nejaké meno predo mňou. Dostal som pokutu 2300. A neviem vôbec Ďalšie. prečo. Tam nebolo auto. 400 som dostal. Kde je polícia? To možno bola nejaká kamera alebo čo. Radar. Asi. Za chvíľu Darius. Dostal som aj ja. Ma to vystrašilo. Pôjdem už len 60. A mne sa zdá, že aj minule som tu dostal pokutu. Teda je široká diaľnica štvorpruhová, to není všade. No. Joj, tak jak nám to posekáva dneska. Ja mám strašne na tieto autá, že proste dá sa na môj bok, úplne prišiel rýchlo, že ako keby ma išiel predbehnúť. Ja dám blinker, že potrebujem ísť do toho pruhu a on vtedy začne spomalovať a celý čas ma blokuje. Ty kokšo, práve mi presne spravilo to, čo som mi povedal. Nabúranie cudzieho auta, 900 €. Tvári sa, že ide doprava a zrazu si povie, že ide doprava a trafí sa mi pred kamión.
Ja, už to mám spočítané. Už sa tam čosi objavilo mi za chrbtou. Ale čo tak slušne, pán kolega. Tiež mi to neťahá viac. Aha, to by som ti veril, keby som ťa nevidel. Teraz už aj dole kopcom. Len čo keď odbočujeme. Doľava, David, doľava. A to podľa mňa sme mohli ísť aj rovno. Tam sa to spojí. Neviem, No, jasné. podľa mapky to ako si... Tam Tam tá sa to cesta... Nerozumiem, prečo tam tá cesta, keď... Vidí dať do čuda. Asi musíš mať na tatiska. No ako je na tom Darius? Veľmi stiahol náskok. To už nás možno aj vidí na mape. Meno. Teraz je tu kopec, keď potrebujem utekať. No, vidím vás. Keď si dáte počas pohybu M-ko, tak vám zobrazí mapu Áno. takú, že cez obrazovečku. A toto čo? Ja to normálne na 54... Jo, Darius ide. 3... Teraz Rozbehnutý. sa rozbehneme konečne. Aj to len tak ma prefrčí. Je. 3, 2, 1. Budeš s tým autom už. Treba ísť doľava, Darius. Díky. Oj, A. čo tu ide byť za serpentína. Ty, to je zakrutka. Si ho klepol. Chudáka žltého. Tieto slalomiky. Takže kamiony použite pravý pruh. To je jak na Donovaloch. Niekde je to rozbehnutý. Tak tam to vyzerá na riadny súboj. Dobre, a mne tu ukazuje, že spánok už pomaly za chvíľku. Či to sa nerieši? Pri tomto druhu zákazky nie je to až skôr, keď máš svoj kamión. Spať alebo na kávu, ako to tu nazvali. No teraz to môžeme rozbehnúť. Joj, ako mám vypnutú smerovku? To ešte stále ti bliká. Ty máš zatiaľ najväčšie problémy so smerovkami. No, Á, niekoho probieha. Tak druhýkrát musím kliknúť. Áno. Juhu! Jasné.
Dariu sa zabavili smerovky a využil som jeho nepozornosť. Som ho predbehol. Dostanem sa za teba a pôjdem stále s tebou. Aby Ja sme idem boli asi sli... tankovať. Aby sme boli konvoj hodný mena. Tak, presne. Ale nebuď tak úplne za mnou, lebo takedy tá hra tak trošku ako keby zalaguje a potom tak skočíš dopredu. Aj, tak to nechcem. Aby si sa ocitol v mojom batožinovom priestore. Už sme skoro tam. Ko? Že už sme skoro tam. Myslíš si, že to dáme na tú nádrž? Určite. To sa mi ešte asi nestalo, že keď bereš túto rýchlu prácu, že by ti dali menej paliva ako treba. Ale zase ja mám zapnuté, že reálna spotreba a celý čas tlačím na plyn, takže možno by som ju minul rýchlejšie. Ale píše mi tam ešte, že dojazd. Je. Dobre, idem za vami. To. Ešte dojdem. Ja už som mal dosť málo nádrž. 330 míl ešte by som mal prejsť. A už je to len 40. No, Tak, To je- teraz sa budem držať taký odstup. Koľko ideš? 69 a klesá mi to, lebo je tu očividný kopček. 68. 67. Tak som za tebou. To mi to páči, keď sme takto pri sebe viacerí. Aha. To je dosť dobré. Teraz Aha, som to už je o no. dosť lepšie. O dosť lepšie sa mi teraz dávajú blinkne. Ako to? Ten čo zmenil? Nie, už viem, ako ich vypínať. Tohoto už nejdem ho Už predbiehať. nepredbiehaj, už tam budeme doprava. Brzdím na 50. Dobre, tak ja... David za chvíľku nás máš. Tak dodržíme Snažím sa. poctivo stopku. Snažím sa, čo to ide. A to stopku si... Som asi prešiel trochu ďalej ako je tá čiara, aby som mal náležitý rozhľad na križovatku. Už Práve vás vidím. práve to som hovoril. No, lebo tam bol ten panel betónový, ja som nevidel cez deň, či na čo ide. To už by sme mali byť tu za chvíľku. Áno, už to tam aj vidím. Je tu 30-ka. A samozrejme si neodpustili. Aha, ale nie, neodbačujem. Predtým som mal. Dobre, ja som šiel s krátkou. A? Som za vami. Ako to? Veď to som pozeral, že kde si? No, stopku som si tak skrátil trošku cez pole.
nakoniec ešte prídeš posledný. Hej, ja som bol tankovať. Aha. A teraz Darius na tom zelenom pristav ťahač a môžeš si vybrať, že kde to chceš cúvať. A nie úplne, že vždy, že kde, ale Aha. zložitosť, na akú si veríš. Kde to mám zacúvať? A to napríklad mne Kde to to- dalo tuto medzi tie krabice. Ja musím ho nájsť? Mal by Také si to biele dať ti budú svietiť. A na tej minimapke zase taká červená vlajočka by ti mal povedať, že kde. Máte to takto dať tu, kde som ja? Aha, hej. No, tak budeš mať trošku manévrovania. Dávid si zvolil dobrý diel. Hej, to je dosť easy. Ja si myslím, že Daria najviac budú baviť tieto cúvania. Že on Presne, to vyžívať máš v tom. Také dačo najťažšie by stal. Tam potom máš v menu Ale- takú, že akadémiu šoférsku, kde si môžeš skúšať také riadne ťažké manévre. Aha, tu si mal ten Mac? Hej, toto je riadne slabý kamión. To voľné, Počuj, či ale veď šrot. to ty si tam. Aha, či A cez môžeš, teba povedz si zo mňa. Lebo ja keď takto to ukončím, tak zmiznem.